Krajský súd v Prešove dnes vyriekol rozsudok v prípade ex-prezidenta Andreja Kisku. Toho dnes uznal za vinného v daňovej kauze a vymeral mu dvojročnú podmienku. Na verdikt súdu už zareagoval aj premiér Robert Fico. Vypočujte si jeho reakciu. To, že Andrej Kiska je daňový podvodník, sme všetci vedeli a nepotrebovali sme k tomu ani dnešné právoplatné rozhodnutie Krajského súdu v Prešove odsudzujúce Andreja Kisku za daňové zločiny. Andrej Kiska, podobne ako Zuzana Čaputová, bol umelým produktom protislovenských síl s cieľom dostať do prezidentského paláca človeka, ktorý bude realizovať politiku jedného jediného povinného názoru prichádzajúceho zo západu. Po Andrejovi Kiskovi a Zuzane Čaputovej musí Slovensko urobiť všetko, aby sa podobní nominanti nemohli s pomocou liberálnych a progresivistických médií a mimovládnych organizácií, financovaných zo zahraničia, dostať do úradu významne ovplyvňujúceho chod Slovenskej republiky. Slovensko potrebuje suverénnych, vzdelaných, národne orientovaných prezidentov a nie bábky, ako bol Kiska či Čaputová. Na daňovom zločine Andreja Kisku je závažné aj to, že ho vedome spáchal v rámci prezidentskej predvolebnej kampane Čím poškodil a znevýhodnil všetkých ostatných kandidátov, ktorí v roku 2014 kandidovali do prezidentského úradu? Je na mieste otázka, ako sa Slovenská republika vysporiada s tým, že Slovensko malo v rokoch 2014 až 2019 bábkového prezidenta, ktorý sa k funkcii dostal okrem iného aj spáchaním vážneho daňového zločinu. Pre Slovensko. Je mimoriadne negatívnou reklamou, že na čele štátu niekoľko rokov stál daňový podvodník a zločinec. Napísal Fico. Kliknite na odber v4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.